Pekný deň, ďakujeme, že sledujete alebo počúvate ďalšiu časť relácie Sloboda nie je happy end. Sloboda nie je happy end a dnes sa aj o tejto téme budeme rozprávať so Sandrou Svitekovou, ktorú možno poznáte pod jej nicknameom Dejepis inak. Ahoj Sandra. Ahoj Sandri. Máme tu takú špeciálnu situáciu, že sme dve Sandry Áno. a nikto iný, čo je vtipné, lebo veľa Sandier nepoznám, ale... A ty si tiež Sandra, ty nie si Alexandra. Ja som Sandra. Ty si Sandra a ja som, hej. A prečo si ty Sandra? Vieš aj ten pôvod? Pretože môjmu tátinovi sa páčila tá spevačka Sandra. Ja si to tiež myslím, že ten dôvod je ten istý. Ale neviem, moja mama vyberala meno, tak neviem, prečo to urobila, ale... Ja si tiež myslím, že tam je tá spevačka Sandra, ako ten leitmotív celého, ale moja mama ma presvedčila o tom, že my sme chceli, aby si bola Alexandra, ale to bolo také strašne dlhé. Ale ja mám inak celý život problém s tým, že si ma aj tak doberajú, že ja vlastne nemám kedy oslavovať meniny, lebo ja nie som Alexandra. A oslavujem teda 2. januára. Celý život 2. januára, ale viem, že v českom kalendári je 23. augusta. Presne, po slovensky Filip. Áno, presne. Takže akože naši rodičia boli super, že ešte aj o tie meniny nás ukrátili. Na mňa vždy pozerali v škôlke ako na šialenú, keď som doniesla lízatka, keď bolo Filipa, ale tak... Ale vieš, horšie to majú tie decká, podľa mňa, ktoré majú že meniny aj narodeniny v jeden deň. A keď to ešte prípada na Vianoce, tak to musí byť fakt. Kebyže ideme možno do nejakých útrob mojej rodiny, moja mama Chudia, tak ona sa narodila 19. januára na Drahomíru, pomenovali ju Drahomíra, čiže mi to vrátila. Ale teda ešte k menu Sandra, tak ja som svoje meno úplne, že väčšinu života neznášala, alebo keď som bola teda malé decko, tak som nevedela vysloviť to Sandra, lebo to bolo nejak asi pre mňa náročné, tak som sa všetkým predstavovala, že som Šaša Pola a dodnes ma tak niektorí rodinní príslušníci volajú a potom som ďalej pokračovala v nenávidení toho mena, až do nejakého času asi cca v čase, kedy som začala robiť v Postbellum, že som objavila svoje ja a pamäť svojho mena. Ale inak všetci ma volali, že Saša, takže ja som Saša. tak... A to tie Alexandry majú volať Saša. No však, a potom si všetci o mne mysleli, že som Alexandra a akože hľadanie identity v mojom prípade bolo celkom komplikované. Mne zase hovorili dosť často, že Sranda, potom Sadra a tak, čiže tiež som volala. Alebo Salamandra také ešte. Rôzne, rôzne prezývky boli. Svíťo, ale to už je od prezviska. Takže Svítek. Dobre, Sandri, tak okrem toho, že my sme sa vlastne takže spoznali, alebo prvýkrát spolupracovali asi v roku 2019, pokiaľ No, ja sa domnievam, že to bolo 2019, nejak pred Vianocami. Ja si pamätám, že si ma vtedy zavolala moderovať v mojej bývalej strednej škole, Gymnázium Jura Hronca, Spodná škola Novohradská, to môžem povedať. Prezentovali také projekty, čo mali v rámci Postbellum. S pamätníkmi sa učili pracovať, že ako pátrať po ich spomienkách, ako im klásť otázky a spracovali to do takých krásnych prezentácií. A ja som to vtedy mala prísť moderovať. A zvládla si to super. Vtedy som ťa prvýkrát spoznala. Presne, a ja teba. Ale ono to bolo vtedy také, že náš kolega Robko Pakan mi tak vravel, že tak ale zavolajme niekoho známeho, kto to bude moderovať. A ja, že tak ale koho? Kto to urobí zadarmo alebo za úplne že smiešnú sumu. A že ten Dejepis inak, to by bolo super. A ja, že pamätám si, ako som zháňala na teba kontakt. Nakoniec som ti myslím, že niekde napísala, že či nám posunieš na seba kontakt. A úplne, že s malou dušou, lebo ty si už bola vtedy známa a my, že no dobre, tak to skúsime. A vlastne si úplne milá a bolo to celé, že veľmi jednoduché. Dokonca si bola aj lacná, čo bolo super. Som taká lacná Sandra. Už to začína byť ako ten luživček. Ale najlepšie bolo to, že ja som do toho išla s tým, že to robíte kvôli tým deckám. Že oni ma poznajú. Hej? Ale ja som mala pocit, že ten Robko bol z toho viac nadšený. Počkaj, Robko sa volá? Áno. A že ty ma poznáš a on a že tí decká vôbec netušili. Tak to boli ešte také malé deti. A teraz už ťa určite poznajú a sú tvoji followery. Ja si pamätám, že som sa s nimi zoznamovala potom tak, že cez tých vyučujúcich, lebo niektorí učili aj mňa ešte. Takže tak som si s nimi dosť pokecala ako sebe rovná. No a išlo o projekt, že príbehy našich susedov, kedy deti ako
v rámci voľnočasovej aktivity alebo teda ako v nejakom krúžku počas celého polroka sa stretávali s pamätníkmi a potom spracovali ich životné príbehy v rôznych teda formách a žánroch a prezentovali to takto pred verejnosťou v A4, A4 priestor súčasnej kultúry a ty si to odmoderovala. Ale ono inak je to dosť ťažké, keď si to tak vezmem, že akú ste im dali úlohu. A ich to dosť bavilo a celkovo tie deti baví spoznávať, aj keď teda sú už staršie, úplne, že tie najmenšie deti o mnoho viac radšej spoznávajú, ale aj takto, že boli to vlastne 7. až 9. ročník a tieto decká naozaj, že majú chuť spoznávať a učiť sa nové veci, čiže je to také, vyvraciame tým rôzne stereotypy o tom, že deti nemajú záujem a chcú byť iba doma a hrať sa počítačové hry, lebo... Oni práve, že majú veľký záujem a ja som to zistila, že sú hladní po poznaní, ale netreba to hneď na začiatku udusiť, tú ich motiváciu. Treba to práve, že rozvíjať. Aby ma inak zaujímalo, že keďže som aj ja mala takú skúsenosť, že som sa snažila z jedného pamätníka a vlastne dostať celý ten jeho životný príbeh, že či si myslíš, že decká majú nejakú výhodu v tom, že sú také autentické, bezprostredné, úprimné, že keď sa rozprávajú s niekým starším, že či si sa niekedy nad tým zamýšľala. Ale nechcem ti to tu moderovať, prepáč, len tak mi to napadlo, že... Sandra so Sandrou si položia zo pár otázok. No, neviem, či je to... určite sú tie rozhovory iné. Určite aj vôbec tá forma tých rozhovorov, že keď v našom prípade, keď chodia dokumentaristi Postbellum a natáčajú iba na audio, čiže nie je tam celý ten stav okolo ľudí ako kameramani, ktorí mnohí sú aj teraz tu s nami v miestnosti, tak vlastne všetci. Takže vtedy je už ten rozhovor o niečo iný, keď sa natáča na kameru a predsa len je taký možno, že ostražitejší, než keď sa natáča iba na ten diktafón a je ten človek, že jeden na jedného. Áno. A pri tých deťoch, keď natáčajú, tak sú väčšinou tiež viacerí. Čiže je to taká skôr, že širšia diskusia. A mám pocit, že aj pamätníci skôr inak formulujú to svoje rozprávanie a odpovede teda deťom. Niektoré veci možno aj, že zámerne nepovedia, aby... Čiže cenzurujú tak akože vedome, aby... Cenzurujú, aby netraumatizovali. Ale je to úplne ako keby, že iný vzťah, než keď si v tej pozícii dospelého dokumentaristu a deti, ktoré majú už 12 až 18 rokov, teda aj mládež, spolupracujeme aj so strednými školami, ktoré takto natáčajú príbehy. Ale o mnoho ako keby srdečnejšie, potom možno to, keď presne je tá verejná prezentácia napríklad. A keď vidia, ako tie deti spracovali v rôznych podobách tie životné príbehy, ktoré im rozpovedali tí skutoční pamätníci. Lebo ja poviem príklad, že keď sme spolupracovali aj so základnou školou Karloveskou, tak tam deti chceli povedať ten príbeh aj svojim mladším spolužiakom z 1. stupňa, tak dali to do podoby rozprávky a úplne ako keby inak rozprávali ten príbeh. A keď to videli potom tí skutoční pamätníci, tak... To je dosť tak to kreatívne. Mňa by to dojalo, lebo ja som si bolo tam vtedy... to veľmi dojímavé. Áno, mne sa to vtedy páčilo, že oni boli vlastne aj prizvaní ako hostia. Čiže tam nebola len tak akože škola, rodina tých daných študentov, ale boli tam aj oni sami, o ktorých sa robila tá prezentácia. Áno, a mnohokrát, alebo teda väčšinou sú to už ľudia, o ktorých nejaké minimálne, že reportáž v televízii alebo v rozhlase vznikla, ktorá je už úplne že na inej profesionálnej úrovni, než keď ale to je väčšinou také suché, také faktografické. A práve tento rozmer... Niekedy to vie byť aj fajn, ale... Tak ako to vy robíte napríklad. Ale áno, je to úplne iný ako keby moment vôbec vnímania toho príbehu a toho rozprávania prostredníctvom detí. No, ale odvtedy my sme sa začali stretávať, že o dosť viac. Áno. Minimálne posledný rok sa stretávame viac, ale k tomu by som sa možno dostala neskôr. Mňa možno, Sandri, určite si to teda rozprávala už teda niekoľkokrát aj u Luživčáka, ktorý sme spomenuli už párkrát a pozdravujeme chalanov, ale... Ty si učiteľka, ty si sa rozhodla v nejakom momente, že chceš byť učiteľkou dejepisu aj.
Možno skús nejak pomenovať túto svoju Motiváciu? motiváciu, že prečo si sa chcela stať učiteľkou a potom môžeš povedať aj motiváciu, prečo sa učiteľstvu nevenuješ, alebo nie motiváciu, ale ten dôvod, prečo si nezostala v tejto oblasti. Tak ja si spomínam, že prvýkrát, keď som sa začala rozhodovať o tom, že čo budem v živote robiť, že zrazu naozaj musíš spraviť taký ten ortiel nad tým, alebo to pevné rozhodnutie, tak to bolo zrovna v prvom alebo v druhom ročníku na strednej, niekedy v tom období, sme si vyberali semináre pre 3. a 4. ročník. To znamená, že predmety, na ktoré sa chceme viac zamerať a chceme z nich mať viac hodín, po prípade aspoň nejaké hodiny v prípade dejepisu, keďže keď som ja chodila do školy, tak v 4. ročníku maturitnom úplne dejepis vypadol mojim zvyšným spolužiakom, ktorí nešli maturovať z dejepisu. Takže ja som sa vtedy veľmi rozhodovala, že ktorým smerom sa vydám. A mňa bavila teda aj biológia, bavila ma aj chémia, chcela som byť dokonca aj lekárkou, čiže myslím si, že som mala odjak živa nejaký takýto vzťah, že chcem pracovať s ľuďmi a pre ľudí. Možno aj nejaký akože charitatívny rozmer, keď sa pozerám na to, že ako sú ohodnotené tieto pracovné pozície dnes na Slovensku. A prečo ten dejepis? Naozaj z jedného veľmi prostého dôvodu, bol to môj učiteľ dejepisu. Mňa bavili aj spoločenské vedy, bavili ma aj jazyky, samozrejme občianska filozofia, dejiny a tak ďalej. Ale v kvarte, keď som bola, ja som dovtedy totiž to dejepis neznášala. Lebo sme mali takú akože veľmi milú, dobrú pani učiteľku, ale táto tak dokázala pokaziť na takú, sme si mali písať, čo rozprávala, dokonca veľakrát, že prepisovať z učebníc, čo akože Veľmi dobre. motivačné. Ešte si pamätám, jak som tátkovi doma všetko recitovala. Že on ma každý deň skúšal a ten dejepis naozaj, že on si niekedy ani nemusel ten môj pracovný zošit otvoriť, on otvoril tú učebnicu a ja som takto išla. Ako bolo to hrozné a potom ešte aj tak skúšala každú hodinu a potom zrazu v tej kvarte prišiel nie veľmi mladý učiteľ, mohol mať tak podľa mňa 28. A akože už mal niečo, aby som to nepovedala tak, že to bolo motivované nejakou, akože že nejakou príťažlivosťou. Po 30-ke, áno. Áno, len chcela som to tak povedať, že prišiel, že mladý učiteľ najprv, potom som si tak povedala, že bude to vyzerať, že nejaký americký vodnopolista alebo čo. Nie, bol to proste práve že taký, že kockač pán učiteľ, ale mladší ročník a zrazu do toho začal vnášať také veci, že diskusie, rolové hry, vymakané prezentácie, pozerali sme filmy pre Boha, veľa, hej, a to sme analyzovali, karikatúry sme analyzovali a úplne, že bol zvedavý na naše názory, vždy si sadol na tú lavicu a diskutoval s nami. A toto bolo pre mňa niečo dovtedy nepoznané. Samozrejme, áno, aj skúšal. Aj sme písali písomky. Ale aj tie písomky boli inak koncipované. Boli tam otázky typu, že mohli sa stretnúť. A teraz, že napíš svoj názor, máš tam nejakú proste židovský kódex vyšiel, tak nám dal raz písomku, že vyšiel židovský kódex a ty si predstav, že si tento a tento človek a teraz, že čo by si napísal a vcíť sa do roli a tak ďalej. Úplne, že cez to prežívanie som začala mať pohľad iný úplne na ten dejepis. Sprítomnil ho. Začal mi to dávať zmysel, že preto to sa to vlastne učím, že áno, že na to, aby som bola schopná spoznať príbeh nášho národu alebo aj iných národov a ako sú vzájomne dnes tie vzťahy a prečo žijeme to, čo žijeme, sa musím pozrieť do tej minulosti. A tak to sa mi trošku páčil. Chodila som aj, nosila som mu mapu, že som bola taká pomôckerka a chcela som byť ako on. To som veľmi chcela byť, že vo svojom živote, že raz taká aj že prirodzená autorita, ale natoľko inteligentná, natoľko charizmatická a prebúzať v ľuďoch tú lásku a poznanie. Tak som prišla za ním a hovorím, že pán učiteľ, že no tak ja by som že chcela, že seminár z dejepisu a že asi chcem byť, že učiteľka dejepisu. A on sa na mňa tak pozrel, že ešte s takou obavou, že čo to spravil, vieš, že až Sandra, že ale že ty vieš, že do čoho ideš? Že akože učitelia to nemajú jednoduché a ja som bola taká, že však ja viem sa mať dobre, nie, však ja som neviem nejakého
manžela. Bolo mi vtedy jedno, že čo budem z čoho žiť. Neriešila som hypotéku, nič proste. Myslela som si, že ja som si myslela dokonca, že možno budem aj ministerka školstva. Že niečo zmením, vieš, a tak. To je A super. áno, čo ja som vždy hovorila, že prečo nie sú takí ľudia ako vy v politike. Akože mojim učiteľom som to aj hovorila. No a potom, vieš, bavilo ma to aj ďalej. Ale potom sa mi vyrobila situácia tak, že môj ocino dlhé roky pracoval v Rakúsku. Narodila sa mi aj sestra, ja mám o 16 rokov mladšiu sestru. A tak s maminou rozmýšľali, že čo ďalej, keď mala nastupovať na prvý stupeň do školy. Že či pôjde na tú istú školu, kde som chodila ja, alebo keďže tatino už si mohol aj zoberať hypotéku v Rakúsku, že nejak to akože zmeníme hru. Dobre. To nebolo vtipné, nevadí. A zmenili. No a doslova som im aj povedala, že áno, že bolo by fajn, keby moja sestra mohla začať, povedzme, niekde inde s 2 materinskými jazykmi. Že nevedela by proste len po slovensky od nás, ale vedela by aj po nemecky a potom by si brala akože ten prvý cudzí jazyk už, že automaticky vlastne, že druhý a ja, že tak to by mohlo byť super. Že majú aj kvalitnejšie ako školstvo, minimálne na tej univerzitnej úrovni. A tak tatino si zobral hypotéku, postavili tam dom a ja som tu nezostala sama. Doštudovala som vysokú školu. Chvíľku som bola ešte na PhD a potom som zistila, že nejako neviem sklobiť. Bola som vlastne, že externý doktorant, ale... Externá doktorantka. Áno, externá doktorantka, áno. Musím si aj toto uvedomiť, áno, externá doktorantka. A mala som byť pomerne dosť často akože v tej škole a dosť veľa aktivít, že nevedela som si k tomu nájsť nejak sklobiť k tomu prácu. Ale na druhú stranu hľadala som aj v tom školstve, ale musím povedať, že som bola aj taká, že výberavá dosť. Chcela som sa vrátiť, že minimálne, že na tú moju školu, z ktorej som vyšla, na tú moju strednú školu Novohradsku, alebo že niečo príbuzné, Greslingová, hej, alebo niečo na tento spôsob. A nehľadali akurát moju aprobáciu. Ja som mala vlastne filozofiu s históriou, ale tým, že som mala vo filozofii aj iné kurzy, tak som mohla nosku učiť aj. A nebolo na moju aprobáciu vtedy a potrebovala som si rýchlo nájsť prácu a keďže som bývala v Rakúsku, s rodičmi som bola v Rakúsku, tak som išla tam na Arbeitsamt, čiže pracovný úrad, alebo ako sa to povie u nás, neviem, úrad práce. A tam som vlastne vytriezvela z toho, že nemôžem učiť v Rakúsku, lebo však moja nemčina bola taká, aká bola. Keďže som to mala ako druhý jazyk a mala som vlastne len 3 roky na strednej, alebo koľko, 4 roky na strednej. Nemala som ani žiaden certifikát a našla som si prácu ako predavačka v potravinách. A dosť dlho si ju robila, nie? Robila som ju dosť dlho, no. Robila som ju od 2017. januára až do júna 2020. Júna 2020. 3 roky? 3 dáčo. No a keď si povedala, že si mala akože že také nároky vôbec pri hľadaní práce na Slovensku a potom si sa zamestnala ako predavačka, tak tie nároky nejak zrazu zmizli? Alebo že mňa by možno zaujímalo, že ako si sa ty cítila, že sama vnútorne, duševne, že či je toto tvoja cesta a niekde v tomto čase vznikol aj tvoj profil, no? Presne toto si dobre položila, túto otázku, veľmi dobre. Ešte mi ju nikto nepoložil. Po prvom týždni, ako som bola v tej práci, akože bolo super to, že plat som mala lepšie než učiteľia na Slovensku, hej, mala som proste 13-14 krát ročne, stávala som skoro ráno, hej, každý deň o 4:30, a to mi nejak tak zostalo dodnes, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Ale akože už som bola o 3:45 na pracovisku a robila som už do 11. Robila som 25 hodín približne v týždni a mala som väčší plat než učitelia tu, ktorí nastúpia. Ale po prvom týždni, keď som tam bola, som Tomášovi z hrôzou povedala, že, akože, že ja nie som že nejaká lenivá, že by sa mi nechcel robiť, ale že ja toto nevydržím. Že ja tam robím prácu, ktorá, áno, som milá na ľudí, obsluhujem ich, ale ja po sebe nič nezanechávam. Ja každý deň robím to isté, cyklicky. Vieš, a ja som vtedy už chýbala mi škola veľmi, lebo ja som taký dosť typ, že
Ja by som bola najradšej, že väčšine v škole, väčší študent. A celkovo aj rada čítam, rada sa vzdelávam aj vo veciach, ktorým nerozumiem. Že mám rada taký všeobecný prehľad. Ďalšia vec je, že je to rada aj niekomu rozprávam, hej? A nemohla som už v tom čase stále iba tomu Tomášovi. Lebo ja som už vždy, keď som na vysokú chodila, mali sme rôzne semináre, hlavne aj z filozofie, aj z histórie, vždy som mu rozprávala doma. A zrazu som akože nemala moc čo rozprávať, ale študovala som si aj ďalej a potom som si povedala, že však kúkala som YouTubeové kanály v tej dobe, pozerala som aj také akože zábavné, že kde sa hrali hry, ale sledovala som napríklad aj také náučné v zahraničí. A najviac som poznala ešte z čias, keď som bola na vysokej škole Khan Academy. A to bol jeden pán, inžinier, myslím, že elektroinžinier, ktorý doučoval na diaľku svoju neter, matematiku v tom čase. A on mal taký celkom primitívny tablet a vždy jej to kreslil, ako vizuálne vysvetľovali tie rovnice, nahrávali aj komentár a posielali jej to. A on si potom tak jedného dňa povedal, že prečo by som takto akože nemohli by z tohto benefitovať aj viaceré deti. A mne tiež toto isté napadlo, že veľakrát som napríklad aj ja v škole na hodinách niekto niečomu nerozumel, napríklad zrovna toho dejepisu. Ja som to vysvetlila za tú 5-minútovú prestávku tomu spolužiakovi a možno to pochopil lepšie, alebo že možno nepočúval vtedy na hodine, nemal nič spoznámkované, ale hneď vedel. Tak som si začala tak hovoriť, že vykompenzujem si to aj ja, že uspokojím proste samu seba, že budem stále akože učiť a budem si tak áno tieto svoje hobby kompenzovať, ale zároveň tým niekomu aj budem pomáhať. No a samozrejme som na začiatku ja nečakala, že ako toto sa bude kúkať. Však aj dlhú dobu to tak nebolo. Veď ja som naozaj išla akože taký, že vabank, ja som stále pracovala a tak času na čas som si tak z dlhej chvíle, ako si niekto možno stružlíka doma zdrievka niečo alebo si ide zacvičiť, tak ja som si točila videá. A začalo sa to vlastne dostávať k ľuďom postupne. No dobre, ale aj to akože točení, no ešte možno, že čiže tam bola aj nejaká tvoja osobná skúsenosť možno aj so zlým pedagógom alebo vôbec s tým, že ako sa vlastne tvoja láska, dejepis alebo história učí alebo dokáže učiť rôznymi pedagógmi. Mala si nejaké zážitky, aj pozitívne, aj negatívne. A chcela si to možno, že vzbudiť možno tú lásku aj pre ostatných? Áno, aj to v tom bolo. To ma tak akože vždy trápilo, ale moc o tom nerozprávam, lebo viem, že veľa ľudí vníma možno taký ten konflikt medzi tým STEMom, ako technickými záležitostiami, prírodnými vedami a tými humanitnými. Viem, že veľa ľudí to tak aj hovorí, že tie humanitné neprinášajú toľko toho do HDPčka. Hej, a že preto nie sú až tak potrebné, že na čo máme toľko antropologov, na čo máme toľko... Dosť často býva takáto diskusia verejná, a hlavne aj v médiách a televíznych novinách. A ja som hlboko presvedčená o tom, že tie spoločenské vedy majú svoj zmysel a sú veľmi dôležité a veľmi podstatné. A tak trošku ma vždy urážalo, že... urážalo. No tak som žiarlila, že idú do popredia viac, že tie technologické záležitosti. To nie sú domnienky, to je fakt, že jednoducho napríklad HDP nebude môcť vznikať, pokiaľ si ľudia nebudú uvedomovať dôležitosť demokracie a vôbec, že prečo tá demokracia existuje a ako môže byť zničená a deštruovaná, čo už poznáme z tej histórie napríklad. Čiže, a to je iba jeden akože z mnohých základných argumentov, ktorý mi teraz napadol na prvú, ale áno, ako keby ten večný konflikt medzi a tak tých konfliktov je viacero medzi spoločenskými vedami a teda prírodnými alebo medzi akademickým a popularizačným sektorom. Že dá sa toho nachádzať mnoho, ale myslím si, že je asi základ viesť diskusiu a akože nestavať tie mantinely, ale ja som teraz taká, že by som iba chcela viesť diskusie, lebo žijeme dobu a mesiace tesne pred voľbami, kedy si myslím, že uzatvárať sa je úplne že to najhoršie, čo už môžeme vytvoriť a je dôležité sa rozprávať, aby sme možno ešte aspoň niečo málo boli zachránili.
ale tak snáď sa to podarí. Možno späť teda k tomu, že OK, takže si mala takéto motivácie a do toho ty si bola vášnivou a asi stále si hráčkou takých tých počítačových Áno, hier. však to bol môj prvý YouTubeový kanál. Ja toto je úplne, že svet, ktorému nerozumiem. Priznávam Ja ti to sa. vysvetlím. Ja som ako decko hrala také ten Herkules a tak som ťukala, vieš, s 2 tlačidlami v takom tom veľkom počítači ešte a ešte, ale nie, mali sme takú tú Segu a Super Mario a toto áno, ale ty si hrala a hrávaš asi trošku iné hry. Teraz už nemám na to čas toľko, to sa musím priznať, a ma to veľmi mrzí, ale áno, hrávala som dosť dlhé roky WoWko, čo je World of Warcraft. To je vlastne, si vybereš postavu, to je taká rolová hra, ktorá napríklad vie čarovať a hráš to s inými ľuďmi. Nedá sa to pauznúť, hráš to real-timeovo, to znamená, že v reálnom čase. To hovorím len kvôli tomu, že vždy, keď som sedela od rána od 7 do večera do 11 za počítačom a tankovala som nejaký raid, hej, pre ďalších 24 ľudí, tak vždy prišla moja mama, že už je na čase to vypnúť a ja, že ale to sa nedá proste pauznúť ani vypnúť, že tu záleží na mne ďalších reálnych 24 ľudí, ktorí si našli dnes 5-6 hodín na to, aby sme progresli určitú pasáž, aby sme porazili nejakého, nazvem to, že bossa, hej? Aby sme to prešli, ten level, tak to poviem v tej terminológii. A bolo to veľmi naozaj akože pre mňa závislivá vec, že som bola na tom závislá, tak sa to povie. Závislivá nie úplne. Nezávislivá. Že vytváralo to vo mne závislosť. Povedzme tak to takto. poviem. Dobre. Ale to hlavne tá komunita. Ten kontakt s ľuďmi. To mi zostalo dodnes, že ja sa viem veľmi rýchlo namotať, pokiaľ je to niečo spoločenské s ľuďmi, pritom je sranda a tak ďalej. Dobre, ale toto hranie tých hier, čo akože dobre, páči sa mi to, že keď si mi to takto trošku vysvetlila, akože aj môj milý mi tak mnohokrát rozpráva, že nepoznáme nejakú hru a on mi tak vysvetľuje, že to je ale super, lebo tam no akože dobre, občas nejakú tú hru som niečo prešla, nepamätám si, ako sa to bola, takže asi tak veľmi som to nežila. Ale ja som napríklad chodila radšej do divadelného krúžku, kde si hrala tie postavy ale dobre, každý má dobre, beriem, ale vy ste vlastne, celá tá komunita herná, tak okrem toho, že to hráte a hráte tie postavy a zachraňujete spolu svet, alebo ja neviem, čo robíte. Takým spôsobom to nechcem znevažovať, nie, ale proste máte nejaké ciele, áno. Tak k tomu ešte existujú také, no a to sú tí youtuberi, čomu ja teda prepáč, ale že vôbec nerozumiem. Že nahrávajú ešte to, ako že oni hrajú, či nahrávajú videá o tom, ako hrajú a niekto to pozerá. A ja to inak tiež pozerávam. Dodnes to pozerávam. Teraz napríklad sa mi to hodí, keď nemám peniaze na PlayStation 5, teda mám a nemám na to čas. Nemám na to čas, tak si to nekúpim. Vieš, že proste viem, že by to tam bolo rovnako, jak mám Oculus virtuálnu realitu. Kúpili sme si to s Tomášom, prvé 2 mesiace sme to hrali neustále a osedy to je tam, no. Takže môže nám to venovať, my robíme pre študentov. Máme nový workshop s virtuálnou realitou na tému Gulagov. Ale dobre, prepáč. A vlastne vyšiel napríklad Harry Potter Hogwarts Legacy a to je, ja mám veľmi rada Harryho Pottera a to je hra, ktorú by som si napríklad veľmi chcela zahrať. Viem, že sa to dá aj na počítači, ale ja už som dneska na tom tak, že pol hodinu denne mám na to čas a potom ešte som aj počas toho s prepáčením nahnevaná na seba, že som to mohla akože využiť ten čas úplne inak a oveľa produktívnejšie, takže sa vlastne už toľko nehrám a keď tak iba pár minút, niečo také, čo zapnem, hneď ma dobijú s prepáčením, porazia a dostanem nervy a vypnem to. A toto napríklad ten Hogwarts Legacy som si pozerala, ako hrá niekto iný, lebo som chcela vidieť ten príbeh. A to, že aká je tá hra, vieš, že pozrieš si to ako film. Alebo veľakrát som pozerala hru kvôli tomu, že som ju ja sama hrala a ten človek bol oveľa väčší profesionál, povedzme, že poznal nejaké
ako to povedať, no proste bol dobrý, lepší než ja, vieš, v tom. Že je to také taktické, hej? Je Že to, ty musíš teraz urobiť... poviem príklad, dobrý Sandri, No že povedz. robíme crossfit obidve. No. A teraz ty si bola nejaký, akože si cvičila nejaký typ toho workoutu a teraz si môžeš pozrieť, ako to odcvičia tí najlepší z tohto sveta. No nepozrieš si to, že za koľko to dajú, za aký čas, že ako ty si už povedzme, že s prepáčením skapinela pri druhom kliku, tak oni idú ich 20 proste bez prerušenia. Vieš, že ja kúkam veci, ktoré aj sama robím, alebo ktorým sa aj sama venujem s veľkou radosťou. Ale napríklad iné, v hokeji som teraz napríklad vôbec nepozerala. Že iné športy alebo takéto veci, ktorým sa nevenujem, že moc nepozerávam. Alebo ktoré sa nezaujímam. Rozumiem tomu, alebo nechávam tomu takú, že slobodu. Ja si inak nepozerám, tak že úplne. Mňa baví sledovať, keď sme už teda spomenuli CrossFit, ako to robia tí ľudia, ktorých poznám. Okay. Že OK, že toto dokáže tam lietať na tých kruhoch alebo niečo také. A to si poviem, že akože, že napriek tomu, že už tých ľudí vnímam ako autoritu, ako nejaký vzor, tak to mi ich dá ešte, že na vyšší piedestal. Ale si vravím, že súčasne si k tomu dodávam vetu, že nikdy v živote toto ja neurobím, ale je to pekné sledovať a že mám taký akože, že real kontakt s tými ľuďmi, ktorí takéto niečo dokážu a že wow. A že je to pre mňa možno, že nejaké dobudovávanie tej autority a toho vzoru, ale... Mne sa inak úplne vďaka tomuto zmenila perspektíva na krasu a na silu ľudí. Že silu ako vnútornú. Že s ľuďmi, ktorými ich cvičím v reálnom živote, keď ich vidím aj, že v civile, že v živote by som kedysi nepovedala na nich. Keby ste vedeli, že čo všetko Sandra zvládne v tom živote. Že čo robia asi a tak. A potom ich vidíš naozaj, že akí sú fantastickí a že niektorí z nich stávajú ráno na tréning. Kopec tam máme neviem, že či je až také super, ale... Hej, ale že nájdu si v tom pracovnom dni ten čas na ten pohyb, aby ich to nejako akože psychicky, mentálne pozdvihlo. A je to pre mňa akože obdivuhodné. Ja tam strašne veľa ľudí obdivujem za to, že kým sú, a aj napriek tomu, akí sú silní. A že väčšina populácie nerobí ten extra krok. Ale... Niektorí samozrejme nemôžu, ale toto si veľmi vážim. Hej, to je presne ako keby takéto očarenie komunitou. Mne teda môj milý tiež rozpráva, že už je to taká sekta. že už choď do tej svojej sekty. Keď napríklad niekoľko dní nejdem cvičiť, tak ma už tam posiela, lebo si myslíš, že mi to už chýba, je to fakt, ale späť k tomu, čo sme sa, že teda z môjho pohľadu, že skôr má asi, že zaujíma aktuálne to moje možno blízke okolie v týchto veciach, ale nevravím, že zase akože tých aj super top cvičencov môžeš stretnúť reálne a možno, že kebyže ho presne že stretne, takže ma to ešte viac bude zaujímať, budem si pozerať tie videá. Ja som za nimi išla do Miami. To je brutál. Akože to už začína byť. No však vravím, tá sekta akože funguje. Ale všetko s najväčšou láskou voči crossfitu a všetkým športom a tak ďalej, ale no, trošku nám z toho šipká asi, že už sa otvoriť tému crossfit je hej. Sekta určite nie, lebo akože v súčasnosti tu v médiách dosť veľa siekt bolo o nich všeličo porozprávané, ale je to naozaj o tých ľuďoch, o tom, že samotný pohyb ti dáva kopec, vyplavuje endorfín. Ešte poďme prosím ťa sa rozprávať o influencovaní a potom sa môžeme rozprávať o crossfite, prečo si myslíme, že je to super a tak ďalej, ale dobre, čiže ty si pozerala to, ako niekto hrá, tak kvôli tomu, aby si získala tú taktiku a potom si ju skúšala, alebo... Áno, aj taktiku, ale tak aj ako keď pozerajú proste muži a ženy hokej alebo futbal. Proste ťa to baví, ťa to pozerať. Ale ty vidíš toho človeka vôbec? Akože ja tomu nerozumiem. Lebo vidím, ja som to nikdy nepozerala kvôli tomu, že aby som toho človeka videla tam v tom rožku dole, že ako Mika Mišova robí prstami, alebo čo. Ty vidíš iba tú hru. Skôr mi išlo o to samotné, že čo robí v tej hre, alebo ako to on komentuje doslova. Že veľa z nich je vtipných. Je naozaj, že
To už je niečo Už iné. máš To aj, trošku áno, začínam rozumieť. áno, Dobre. už máš z toho aj taký niekedy, že stand-upový možno zážitok. Satmári by mal A začať no, komentovať hry. toto by bolo veľmi, veľmi podľa mňa Bol by úspešný. pozeraný obsah. Takže Uh, tak, no, preto som to začala. Dobre, a robiť. tým pádom to bol pre teba aj formát, ktorý si možno, že ti bol prístupnejší? Alebo ako si ty začala ako... Točíš hry? Nie hry, ten dejepis inak, Ale vieš. ja som predtým točila hry. Si točila hry? Áno, ja som mala Sandrick Games, to bol YouTubeový kanál. A tam som točila, ale nič som nekomentovala. Ja som, aj keď trošku som prechádzala niektoré hry, ale ja som napríklad točila questy z toho Vovka, aby ľudia vedeli, že ako ich prejsť. Aby, vieš, keď sa zasekli niekde, že čo ďalej, že neviem teraz prejsť túto pasáž, tak si naťukali názov tej pasáže. Snažím sa ti to, snažím sa ti to vysvetľovať takým tým Ja si to úplne, že... out of the box, proste ľudí, ktorí nie sú ponorení do tohto sveta hier. Jednoducho stane sa ti nejaký problém, nevieš ho vyriešiť a niekto na internete to už prešiel za teba. A ty si na tom, že 2-3 hodiny no nemusíš byť, nemusíš to furt skúšať odznova. Stačí, keď si pozrieš ten môj návod a spravíš to. A môžeš ísť ďalej, postupovať a hrať sa ďalšiu hodinu. A potom zase možno dojdeš na nejaký problém, čo si nevedela prejsť. Hej. Čiže si mala takže... svoju kamerku, takú áno, nejakú a nejaký mikrofón? Potom som mala už aj, áno, niektoré som robila takže naticho, A také že som iba hrala. slúchadlá s Ale mikrofónom? potom som mala aj takéto videjka, že som normálne že komentovala, ale to mi moc nešlo. Ja nie som moc zábavný človek, ja nie som moc taký, vieš, ten bavič. Ja som skôr taký ten, že priživím sa, keď vznikne nejaká sranda, ale sama toho moc neviem autenticky vytvoriť takého humorného. Čiže stand-upy nepôjdu? Nie, asi nie. No dobre, ale teda si mala techniku a vedela si, ako to točiť. Čiže keď si, akože snažím sa dostať k tomu, že začal dejepis inak. Vieš, čo mi napadlo? Že kebyže sa zamestnám v školstve, tak možno by mi aj stand-upy časom išli. Že to by bolo zaujímavé. Mala by si veľa materiálu. Áno, ale... No. A ako som sa dostala ešte k tomu máš dejepisu príležitosť. Si mladá, máš áno, teda, jasné. už trošku staršia, Rozumiem, vieš, ako ten 28-ročný, ale no dobre, čiže dejepis inak vznikol tak, že už si mala nejakú skúsenosť s tým, že ako funguje tá kamera. Ten YouTube minimálne. Už som mala s týmto skúsenosť. Vedela som, že tam ľudia chodia, však sama som tam chodila. A áno, začala som, ale samozrejme prvýkrát, keď som išla točiť na dejepis, inak som zainvestovala do techniky. Ja som predtým nemala takú techniku, že zrkadlovku a poriadny dobrý mikrofón, ktorý že môžeš robiť to ASMR proste, vieš. A čo tvoji najbližší na to, keď si sa rozhodla investovať? Brali to iba ako tvoju hobby a žád, tak Sandra si niečo vymyslela. Hej, bolo to také dosť akože najlepšie na tom bolo, že hneď z tej mojej prvej výplaty išli peniaze na tieto záležitosti. Aj keď nie z mojej prvej platy, ja som ešte nebola zamestnaná, ja som si vtedy od babky požičala peniaze a potom som to vracala, lebo ja som bola akurát v tom období, že išla som na to PhD, v septembri som nastupovala, 2016 a ja som v auguste založila kanál a ešte som už som bývala v Rakúsku, ale ešte som nebola zamestnaná. A ja som študovala a popri tom som si začala točiť tie videá, no potom som sa zamestnala, že v januári 2017 som začala robiť. A čo hovorili oni? No tak bolo to také, že čo, ani to nejako podľa mňa neevidovali, že som tam zašitá, ako oni sa kúpu v bazéne, v lete hlavne. A ja som zašitá v izbe a niečo furt pripravujem a furt som na počítači. Lebo to točenie väčšinou trvalo takže hodinu 20, hej. To som po nich skrikla, že buďte teraz všetci ticho, lebo budem točiť. Zatvorila som sa v detskej izbe a točila som, vieš, že papiere pred sebou a na kameru. Nemala som v tom čase ešte čítačku, čiže všetko som sa musela bifliť z hlavy a keď som sa pomýlila, tak zase do papierov. A 20-minútové video, ktoré bolo vo výsledku, trvalo, že hodinu a pol. Čiže som to aj musela strihať a tak ďalej. A potom až časom, že začali to nejako doceňovať, hlavne teda najprv môj partner, ten vedel najviac, že čo robím. Aj keď on ani jedno snáď moje video nevidel nikdy, ale stále to platí? Ja neverím. Hej.
To vždy mu poviem, keď sa ma niečo spýta, že napríklad keď začala vojna na Ukrajine, že tak akože ako to bolo s tou Ukrajinou a takže prečo sa to deje, a že choď si pozrieť moje video, nebudem ti to vysvetľovať druhýkrát, už som raz to proste nahrala, máš to pekne rýchlo skrátene, že chceš zase, aby som kecala 4 hodiny, lebo vidíš na mne, že mňa keď necháš, tak sa dostanem hocikam. No a neviem, prečo som dneska taká zachrybnutá, ale nevadí. Moji rodičia to začali evidovať viac vtedy asi, keď si ma, že Saifa zavolal do Levelami, že akože volá mi Saifa, že čo? Prečo by mi volal Saifa? Alebo keď A to si mala už denníku koľko N. nejakých followerov? No, Saifa to bol už rok 2019, to už som mala, že pomalinky som išla k tým 100 000. Mohlo to byť nejak tak, že 70-80 tisíc. Na YouTube, áno. Hej, na YouTube. Ja som to vtedy nejak Instagram neriešila, lebo som to brala tak, že Instagram je pre beauty content, alebo Pekné cestovacie. obrázky, Tak áno, presne. To tak bolo zo jedlo, začiatku áno. aj. Vieš, že niekto chodil niekam, mal zaujímavý život, vyzeral pekne, vedel sa pekne obliec, dával to na Instagram. Ja som to brala tak, že čo budem fotiť knihy, alebo vieš, že vtedy to nebolo také, že reelsy, alebo celkovo že ani spolupráce tam neboli nejak, že by značky sa tam chceli prezentovať. Takže ja som zo začiatku tam dávala len také akože náhodné príspevky. Že som tam sa odfotila, jak pripravujem video, alebo som odfotila nejakú proste hru na hľadiak nového videa, že pozrite, je toto nové, choďte pozrieť. Viac menej som tak tých ľudí z toho Instagramu chcela akože Dostať na ten dostať YouTube. áno, na ten YouTube, presne. No a začali to takto evidovať. Potom aj keď som mňou urobili rozhovor v denníku N, že som si odložila prvé noviny, ktoré so mnou vyšli. Aj keď moje prvé noviny, ktoré so mnou vyšli, bolo, keď sa otvorila Eurovea a blícla som si telesnú a išla som na otvorenie Eurovej. To boli moje prvé noviny, za čo som dostala pokarhanie v škole inak. Takže... That's the life. No, dobre, ale čo sa stalo, že dobre, Saifa si ťa zavolal, keď si mala už takmer 100 000 followerov, sledovateľov. Ako si sa k ním dostala? Že ty si len teda tak tvorila tie videjka o práveku, staroveku a tak. Dejepis inak. Áno. A to ti to tak nazbiera. Čo bol ten moment? Možno, že ti to zvýšil, že sa ti ten nárast proste prejavil. To boli tie témy a veľakrát netušíš, že ktorá téma ti vystrelí a u mňa to tak bolo tiež. Keď si youtuber, tak cítiš trošku na seba aj taký tlak, lebo vidíš si tie štatistiky a vidíš, že ktoré videá idú viac a ktoré neidú viac. A snažíš sa v tom hľadať nejaký pattern, že aj je to týmto. Že je to napríklad tým, že ľudí vôbec nezaujímajú tie školské témy, že zaujímajú ich také tie už 100 miliónkrát rozobraté témy z druhej svetovej vojny alebo nejaké tie clickbaity, vieš, že po prípade niečo z každodenného života, niečo také, že možno štiplavé, alebo ako to povedať. Takže hľadaš v tom nejaký ako pattern, že ako na seba strhnúť tú pozornosť a u mňa to bolo vždy takéto. Že ja som vydala jedno video, ktoré prerazilo a potom, že 2-3 mesiace, že ticho. Ale robila som to konzistentne v tom, že snažila som sa mixovať také tie clickbaitové témy, nazvem to, z toho, že každodenných drobných dejín, väčšinou sú to dejiny hygieny, že ako sa kedysi, ako naozaj, že kakalo, ľudí to zaujíma, že veci, čo dneska robia, si nevedia predstaviť, že aké boli, keď nemali také výmoženosti, také technológie. A to sú naozaj záležitosti menštruácie. To sú záležitosti umývania vlasov. Keď máme dneska šampóny, kondicionéry, vložky, tampóny, menštruačné gaťky, čokoľvek, ako to vtedy dávali tie ženy. Hej? Čiže toto dosť ľudí zaujíma, že prepájať naozaj tú minulosť so súčasnosťou. A potom také tie témy, že typu druhá svetová vojna, biografia o Stalinovi, o Hitlerovi a tak ďalej. A do toho som spracovávala aj také tie bežné školské témy, ktoré išli podľa ISCEDu. Ktoré išli podľa ISCEDu 3A pre dejepis, hej, pre gymnázia. A tam som si išla témičky, ktoré som si aj ja pamätala, keďže som vyštudovala učiteľstvo, ale pamätala som si ich aj kvôli tomu, že som chodila sama do školy a nebolo to zase tak dávno.
a vedela som sa v tých témach zorientovať, že asi približne čo môže byť na maturitách a čo by im mohlo pomôcť. A takto som si budovala tú komunitu, že aj medzi staršími ľuďmi, ja mám takú zvláštnu, že viacero generácií, že mám tam aj decka, ktoré využívajú tú moju pomoc bežne v škole. Potom tam mám aj že niekedy učiteľov, ktorí to využili najviac počas pandémie, keď bolo to dištančné vzdelávanie. A mám tam aj, že ľudí, ktorí sú starí alebo aj starší ako ja, a ktorých napríklad, že dejepis vždy lákal, zaujímal, ale nikdy sa tomu nevenovali. Kvôli tomu, že buď to v nich zabil ten učiteľ, alebo sa vydali úplne iným smerom, ale vždy to tak mali na pozadí, že považujú to za dôležité a aj zaujímavé. A tak sa k tomu radi vrátia pre tú svoju zvedavosť, lebo tá zvedavosť je im prirodzená. A pri tom raste ti pomohli presne akože takéto nejaké Tieto boomy, témy, ale aj tie nejaké napríklad účinkovanie v Saifovej relácii. Saifa mi veľmi pomohol. Saifa ako keby tomu dal do toho času, totižto ja som napríklad, ja som si zarábala iba že tým YouTubeom, tými reklamami, ktoré Google ponúkal. Vieš, že keď si zapneš video a nemáš adblock alebo YouTube Premium, tak ti nábehnú už dve také, že nepreskočiteľné reklamy. A niekedy aj počas videa ti naskočí. Hej? Tak toto bolo jediné to, z čoho som akože zarábala, plus mala som Patreon, kde ma podporovali moji fanúšikovia, ktorí akože mi symbolicky posielali taký mecenáši, alebo jak to nazvať, dobrovoľný príspevok, akýkoľvek chceli. A Saifa, ako keby, keď si ma zobral do toho Level Lama, tak zrazu sa so mňou chceli už potom spájať aj značky. Že zrazu som ako keby získala aj takúto kredibilitu, že wow, je tu naozaj takýto človek, ktorý tvorí niečo hodnotné a že mohli by sme spraviť takúto spoluprácu, takúto kooperáciu, že previazať tie svoje mená spolu a aj potom to išlo ruka v ruke. Išli aj ďalšie médiá, ďalšie rozhovory. Aj toto pomohlo dosť, hej. A potom si mala aj také, že Luživčák niekoľkokrát spomenutý zjedz fašistu. Presne, aby som nezabudla, že dať obrovský shoutout aj pre iných youtuberov, nielen pre Saifu, ale v mojich začiatkoch to bol napríklad Duklok, Dušan Brachna, ktorý je takýto herný youtuber. Dosť sa hrával hry v tom čase, ale aj robil také rôzne reakcie. A ja som ho, a stále ho mám veľmi rada. Kúpila som si raz jeho merch, keď som ešte vôbec dejepis inak mal pre Boha, že 2 videá. A kúpila som si jeho tričko a dala som si ho do videa a on si to nejako všimol. A normálne, že do 2-3 mesiacov, keď už som mala viac videí, mi spravil taký shoutout na svojom YouTubeovom kanáli, že odporúčal moje videá a zrazu mi prišlo, že mala som že 200 sledovateľov a zrazu mi prišlo, že 1000 od neho. Vieš, že úplne takáto pumpa na začiatok. A ešte napríklad aj Luživčák. Luživčák to bolo také vzájomné, lebo oni akože ma dosť v takých počiatkoch si ešte zavolali, keď začínali. Nie každý vedel o Luživčákovi. A hlavne ich domena bola podcasty viac. A moja ten YouTube. Ale akože tie diely so mnou majú celkom, že zhliadnutia no, lebo aj tak na tom by ste YouTube. s tým robili tak to zjedz fašistu, to je aj merch vlastne Luživčákov. Ale to nevzniklo u mňa. U mňa vznikol Dejepišiniak. No, čiže toto určite, že pomáha. Aký máš teraz ty ten počet followerov na YouTube? Už to akože jednak to už tak nestúpa, ale ja to už nesledujem od určitého momentu skoro vôbec, ale myslím, že to je nejako na 200 000. Neviem akože presne ti povedať to číslo, ale že počet sledovateľov to vôbec o ničom nevypovedá, podľa mňa. Lebo ja to mám napríklad tak, že 51% ľudí, ktorí pozeráva moje videá, nemá u mňa prihlásený odber. Čiže reálne by to znamenalo, že by som mala byť oveľa akože väčšia, ale ide o to, že tie zhliadnutia na tých konkrétnych videách a ktoré video ti ako vybuchne a či ich to baví sledovať dlho, či len tak nepreskáču a potom zistíš, že miera pozerania tohto videa je, že 30 sekúnd a ty si spravila, že 20-minútové video, vieš, že toto sú tie dôležité ukazovatele. No ale takto som na tom teraz s číslami a vlastne na tom Instagrame som na tom tak, že
Že keď som išla asi k Saifovi, tak vtedy som bol dole veľami, tak vtedy som mala toľko, čo mám dneska na Instagrame, vtedy som mohla mať asi na YouTube okolo nejakých tých 70 000. No, to je super. Ale tiež Že... už to... Zistila som, že Instagram je veľmi... že mi to nesedí ako platforma. A Máš aj TikTok? mám aj TikTok, jasne, kvôli mladým. Tam je strašne veľa mladých a bohužiaľ, aj keď viem všetko, čo obnáša TikTok so sebou, hlavne tie bezpečnostné hrozby, tak som sa tam rozhodla tiež pôsobiť kvôli tomu, že si uvedomujem, že veľmi veľa mladých je na TikToku ešte viac než na Instagrame a myslím si, že by si zaslúžili pri tom neustálom posúvaní, aby tam bol z času na čas aj nejaký ten hodnotnejší obsah, ktorý im dá niečo viac ako len nejaké tanečky, srandičky a háj. No, ja vôbec netuším, ako funguje TikTok a nefunguje TikTok, ale ono to je asi, neviem, otázkou času, že aby sme sa na to minimálne, že aj my pozreli, lebo presne ako vravíš, nejaký hodnot, akože dodávanie obsahu, ktorý je možno že porovnateľný s tým ďalším obsahom, ktorý je tam k dispozícii, tak je to ale ono dôležité. akože nie, že by ten ostatný nebol že hodnotný. Ja napríklad viem aj oceniť nejaký dobrý sketch, niečo vtipné. A ja kúkam na Jasné, ale je tam veľmi veľké aj psíkov, aj všetky iné zvieratka, ale... Áno, len že keď tam má byť napríklad, takto som to chcela povedať, že keď tam má byť napríklad taký kultúrblok alebo aj politické strany, tak nech je tam niečo aj vzdelávacie, čo proste tomu povedzme, že toxickému, veľakrát dezinformačnému a tak ďalej dodáva takú tú prirodzenú rovnováhu. Hej? Že... To je možno, že aj téma, že keď si už spomenula tú spoluprácu so značkami, ako si vyberáš tie spolupráce a de facto to je aj nejaký tvoj príjem, alebo to gro toho príjmu, lebo asi ten YouTube nie je úplne, že na 100%. Ten YouTube, ak si sa aj všimol... Ešte medzi tým si prestala robiť predavačku. Z tvojej záľuby sa naozaj stala tvoja profesia. A teraz si už môžeš vyberať. A myslím si, že ten tvoj prístup je taký, že asi aj že hodnotový a ako prebieha možno tá tvoja komunikácia s potenciálnymi, ako odmietáš partnerov? Odmietam, takto, ja mám daný taký akože vlastný kódex, že alkohol a cigarety za žiadnych okolností, tým sa proste žiadnym spôsobom to, lebo si uvedomujem, že jednoducho. Aj som si zažila v detstve nejaké veci kvôli alkoholu, ale uvedomujem si, že proste cigarety sú fakt najväčšie zlo a nie, toto nie. Toto je môj taký akože základný kódex. Potom samozrejme také tie veci akože politika a tak ďalej, že tomu sa snažím viac menej vyhýbať, čo sa týka nejakej tej predvolebných kortešačiek a tak ďalej. Potom nedávno sa mi stala taká zaujímavá vec. Oslovila ma jedna značka, pri ktorej som si naozaj povedala, že OK, sú to pekné peniažky, viem k tomu niečo spraviť, veľmi zaujímavé, historické, viem to prepojiť s históriou, bude to super. Začala som na tom pracovať a zistila som, že zakladateľ tej veľkej značky dosť zbohatol počas druhej svetovej vojny vo Francúzsku. A zbohatol vďaka tomu, že mal všelijaké extremistické sklony a techtle-mechtle s nacistami. Tak som im proste povedala, že nie. Musela som od toho odstúpiť. Môžeš povedať, že o akú značku ide? Neviem, že či akože oni sa k tomu nikdy nepostavili nejako. To je, myslím si, že tiež akože my keď sa rozprávame vôbec v spoločnosti o tom, ako sa vyrovnávame s našou kolektívnou pamäťou a ako pristupujeme k pamäti národa, tak akože OK, veď biznis je taktiež súčasťou. Jasné, ja som ale že akože ten biznis by to mal komunikovať. Ja som len tým chcela povedať... Prepáč, len toto, že moja naivita je tiež akože nekonečná a je aj v tom rozmere, že keď som začínala robiť v Postbellum, tak keď som písala tie prvé projekty spolu s jednou kolegyňou, tak sme boli dokopy 2,5 človeka v celom Postbellum, tak
Tak sme si len vraveli, že veď to je úplne že jasné, že tu musíme získať podporu. A neprichádzala celý jeden kalendárny rok. A potom som tak rozmýšľala, že OK, tak pôjdem do Siemensu a ty nám dajú peniaze. Áno, áno. A Akože množstvo ďalších firiem som si ja tak takto veľa vytipovala. spoluprác beriem. Takto No beriem tak im veľa povedz, že aj spoluprác. existuje Postbellum. Prosím ťa. Môžeme nejakú spoluprácu vytvoriť, lebo robíme vlastne na Áno, áno, áno. záchrane No, tej môžeme, pamäti. podľa mňa akože určite by Dobre. asi našlo veľa, ktorých by do toho išlo. No dobre, takže toto Ale bola niekedy moja sú to naivita, také, že niekedy sú to tak, také, že komerčné, vieš, že no sú však fakt, že to, že komerčné značky, ku ktorým naozaj musíš niečo že vymysleť a napasovať to tak, aby ti to bolo aj prirodzené. A to dosť často potrápi aj moju kreatívu. ale my sme tiež kreatívni ľudia. A Pokojne nás. Lebo mne sa toto dobre, nepodarilo ešte. niečo A pošlo. celkovo akože že vytvoriť v biznise Mhm. takú tú že spolu zodpovednosť za to, že oni povedia, že OK, to nie je pre mňa sexy, to nie je moja téma, nejaká pamäť národa, nejaké Áno. 20. storočie, ja tu mám nejaký svoj biznis, ktorý potrebujem, aby rástol, ale vôbec ako keby tam neexistuje to uvažovanie v kontextoch, ktoré sa neučíme Ale od ten link, detstva. čo si povedala, že proste ty môžeš mať biznis vďaka tomu, že si v kapitalizme, vďaka tomu, že si v demokracii. A Áno. potom si to uvedomíme niekedy, kedy je už vážne neskoro, alebo kedy už sme za tým levelom. To sa dialo pri Ukrajine, tesne po vypuknutí vojny. Opäť to má nejaký útlm, ale akože, že ono sa to bude diať, Áno. že opakovane, ale len ako keby... Ja neviem, ja som zatiaľ asi na ten model neprišla aktuálne a myslím si, že aj mnoho ďalších ľudí, ktorí pracujú v tejto, nazvime to, že do spoločenstvu prospešnej činnosti, alebo snažíme sa o to, akože ono by to bolo ideálne, ak by sme tie naše ciele naplnili, ale zatiaľ to vyzerá na veľmi nekonečný dlhý tunel. Ale že jednoducho ako keby získať tú motiváciu a nejakú spoluprácu presne s biznisom, ktorý vie, že sa mu darí jednoducho. Áno. A kým nemá problém, tak si nezačne uvedomovať mnohokrát, alebo vo väčšine prípadov samozrejme je niekoľko svetlých výnimiek, že je to dôležité a že tá podpora, alebo že jednoducho aj tie 2% napríklad, ktoré Áno, sú áno. na Slovensku úplne že jedinečné, tak sa dajú využiť možno inak než nadácií, ktorá je pri tej firme, alebo akože že je tých modelov. Alebo že nejakému množstvo. vlastnému občianskému združeniu, No, ktorý však. si založia ľudia. Je to ako keby, že strašne komplikovaný problém možno, že aj občianskej spoločnosti a vnímanie občianskej spoločnosti na Slovensku, čo úplne akože asi nie je naša téma aktuálne, ale keď sme tu už povedali tie biznisové spolupráce, tak si myslím, že... Ja si ale aj veľakrát myslím, že je to o tom vlastnom uvedomení. Ja sa teda aspoň neviem, či to je o tom, že ako ťa vychovávajú, ale ja sa podľa toho snažím riadiť, že tiež mi raz pomohli. Pomohol mi ten Dušan, pomohol mi ten Saifa. Áno, veľa vecí proste mám aj od rodičov, akože že raz mi bolo pomohnuté, toto je už aké slovo. Ale raz mi niekto pomohol, tak by som to mala vrátiť a dávať aj najavo ľuďom, že kde hodnotovo stojím. Ja sa za svoje hodnoty nehanbím. A preto mám napríklad aj také spolupráce, že ktoré sú, že každý sa diví, že pre Boha, že to určite nie je neplatené. Je to neplatené? Je to proste neplatené, ale robím to z nejakého hodnotového presvedčenia, hej? Čiže napríklad pre tú Európsku komisiu. Alebo pre vecí, Postbellum. alebo pre Postbellum. Neplatíme tiež. Tá prvá moderovačka bola platená. Áno. Áno. A potom už je to taký, že barter, že ma nechajú zabehnúť 10 kilometrov v sobotu, lebo že tak čo? Ty si to užiješ, lebo pracuješ na svojej kondičke, ktorú potom využiješ aj na tom crossfite. Možno preto s vami nechcú spolupracovať. Tak snad nie. Ale strandujem. Potrebujeme predať tie legíny. Kde si Nepredávajú sa. Rozmýšľala som, že si ich dneska inak oblečem, ale už mám výstrih, takže to legíny to by bolo už také. Niečo ešte, akože ich zopára. Niekto mi ale písal na Instagrame, že kde si kúpi tie legíny. No však nech treba čítať. No však, ale to sú ľudia leniví. Tam musíš dať Sandri normálne, že... Swipe up na poslanie e-mailu neviem dať.
To je hrozné. Ale také je doba. Keď nedáš proste do odkazu, do batonu, tak oni si Ale už ani však, ale nečítajú. ľudia nie sú hlúpi. Mne sa toto nepáči, že proste... Takto, keď niečo naozaj chceš a naozaj sa ti to zapáči, tak urobíš tú prácu navyše. Podľa mňa. Ale veľakrát si taký, že kúknem sa, koľko to stojí, Hm. tepneš si a možno si ich kúpiš, možno nie. No Vieš, že to myslím, sú je to... také tie zase No dobre, toto... marketingové. Sandra nám robila modelku k legínám, ktoré budeme nosiť asi do gymu. Budeme. Všetci sme, alebo mnohí sme behali rovnako oblečení v legínach od Ivany Šátekovej a Abraky, čo je tiež super spolupráca vlastne. A takto presne ako keby tá Abraka napríklad je super slovenská značka, ktorá ešte pracuje s ekologicky spracovaným materiálom, ktorý vlastne legíny, ktoré sú vyrábané z plastových fliaž a je to akože v rôznych tých smeroch úplne, že hodnotovo spriaznená firma. Áno. A do toho im ešte povieš, no tak ešte podporte nejaké pozdolu a pamäť národa. A oni do toho idú úplne, že otvorenia. To je pekné, že viac takýchto firiem. Je to o takých hodnotách, o tom uvedomení a celkovo aj o charaktere. Podľa mňa tých ľudí, čo riadia tie firmy. A možno áno, keby viacerí si uvedomili tú prepojenosť toho, že v čom všetkom má prsty tá história, tá minulosť a poznali lepšie ten náš príbeh, tak by si to viac vážili, lebo by vedeli, že to, čo tu máme dnes, nie je samozrejmosť, som chcela povedať, ale nie je happy end, ale aj to. Nie je to navždy. Nie je to navždy a môžeme o to veľmi ľahko prísť. True story. Ešte, Sandri, možno máš aj hejterov? A čo s nimi robíš? Máme hejterov. Blokuješ? Vieš čo, ako alebo ako prežívaš vôbec to, že si zrazu pretriasaná, ja neviem, na Telegrame alebo na iných platformách? Ono je to takých, vieš, že viac vrstiev. Keď mi niekto napíše, že si špatná, neviem čo, tak akože to neriešim. Lebo viem, že 100 ľudí to chutí, hej. Ani mne sa nie každý páči. Ale keď je to niečo také, že nebezpečné až. Vieš, že napríklad, ako si spomenula ten Telegram, čo sa mi naposledy stalo, že ty si proste pozrieš, nechcem tomu pánovi, nebudem ho ani menovať, ale ty si pozrieš, že proste na internete figuruje nejaký fanatik, ktorý naozaj sa akože veľmi nenávistne zadúša vo svojich videách a burcuje, povedzme, nemalú časť. Je mi to jedno, že či sú to tí ľudia, že tiež rovnako, že pometení ako on, alebo či reálne už aj trpia nejakými poruchami, to ja nikdy neviem, vieš, že ale takto ich burcuje cez tú nenávisť a vyberá si obetných baránkov v spoločnosti, tak vtedy ti tak začne trošičku že lepiť, že už ti prestáva byť jedno, že aj čo dáva, že čo všetko som dala na tie sociálne siete, že kam chodím. Že pôjdem niekam na nákup a čo, že niekto si ma vytipuje, odsleduje len kvôli tomu, že nejaký týpek, ktorý sa potreboval povedzme nejako, že povoziť na tej mojej slave alebo na tej vlne nenávisti voči mne, vyburcoval niekoho, vieš, že k tomu, aby mi niečo spravil a toto sú už také tie... Zatiaľ sa mi nestalo, nemám žiadnu skúsenosť, že by to malo nejaký presah do reality. Práve, že mám pocit, že žijem v dosť také akože úžasnej bublinke, aj na tom internete, že mám naozaj obrovskú masu ľudí, ktorí sú múdri, ktorí sú hodnotovo podobne nastavení ako ja, čo ma sledujú. A je málo tých hejtov, ale keď prídu nejaké, tak sa ich veľmi často bojím. A niekedy sú to také hejty, že mieša sa to aj s konštruktívnou kritikou. To som dostala z takú trošičku v roku 2021 výpravu z akademickej obce proti mne, čo stále ešte zostalo tak nedoriešené. Ale nechcem to akože rozoberať tu. On mali aj akože vecnú kritiku voči mne, čo im uznávam. Na druhú stranu už mi to prišlo strašne moc cez čiaru, že to nie je len o tom. Že už tam bolo v tom aj nejaké to ego dané a vôbec, že nepochopenie toho, že o čo mi ide.
Čiže Asi to nerozoberajme, hej. alebo to rozoberme úplne, lebo teraz sme iba tak, že Vieš čo, nechcem to otvorili. moc otvárať, lebo ja si na jednu stranu veľmi vážim proste či už našich učiteľov, či už našich historikov, akademikov, úplne každého. A vždy som k ním zhliadala veľmi, len proste sa udiali aj také trošku, že nepríjemné rozpory medzi nami a ja som to veľmi dávno uzatvorila a proste dúfam, že aj oni a dúfam, že sa chápeme navzájom, že my pracujeme prakticky na tom istom cieli. Že nie sme konkurenti, ale sme To si myslím, že je inak taký, že spolupracovníci. všeobecný problém na Slovensku. Ja som vlastne natáčala aj rozhovor teraz prednedávnom s 2 výtvarníčkami, kde som položila aj otázku o nejakej rivalite možno medzi umelcami. A teda nie len medzi umelcami, ale celkovo a nie len na Slovensku, ale možno, že v témach alebo aj vôbec v občianskom sektore, že tá rivalita a proste nejaké predbiehanie sa, že kto získa viac peňazí a tak ďalej, že je strašne živá a je taká, že z môjho pohľadu neprirodzená, lebo ak máme nejaké spoločné ciele, čo zjavne máme, tak nejak inak ich nedocielime len nejakou spoluprácou. A tá spolupráca môže mať rôzne parametre, rôzne formáty, ale keď sa budeme iba, že od nevidím do nevidím hejtovať a vytvárať si nejaké že kuloárne boje, tak ani ten cieľ nenaplníme Presne tak. a urobíme Ale ono iba je to veľa zla. všade aj v tej politike proste. Celkovo, že tá však spoločnosť je to je na taká tom postavené, tak možno, že je to zdroj inšpirácií pre každý jeden segment tej spoločnosti, áno, ale že tak to je. skôr by sme mali inklinovať k tej spolupráce, že? No, tak tu sme zase tiež možno naivné. Ale tak minimálne Postbellum a influencerka dejepis inak Sandra Sviteková spolupracujú. Áno, a Čo je dúfam, milé. že ešte veľmi dlho budeme. Že sa Dúfam, že bežím budúci nezomiera. rok 10 kilometrov. Že nám nezomrie demokracia po septembri a tak, no. Dúfam. Dúfam, že nie. Dobre, takže ty si teraz influencerka, ktorá sa môže živiť tým, že tvorí obsah, ktorý vznikol ako taký nejaká protihodnota voči práci, ktorú si začala robiť a nebolo to asi úplne, že tvoj vysnívaný cieľ alebo cesta. A teda, čo ten crossfit? Ako si sa pre Boha živého... Akože musím to otvoriť, lebo už sme tu mali nejakú akože, že zakúsili na jednom alebo niekoľkých tréningoch. A nesúhlasím. Až nevermore. Nikdy v živote to nechcem vidieť. A bolo to u nás v Protone? Ja si tiež myslím, že nie. Vždy to pravím, že to je tá naša sekta a ten gym. A akože... Nie, počkaj, nech toto Paolo nevidí, toto video. Toto keď uvidí, tak uvidíš. Prečo? Uvidíš Akože... ty potom. Nie, úplne... Ale Nemáme zo žiadnu srandy, spoluprácu, jasné. ale je to CrossFit Proton, kde chodievame a je to... My to odporúčame. Je to láska. Je to proste láska. Je to také dosť akože, že sadomasochistické, že povedať na CrossFit, že je to láska, ale aj Postbellum je láska, aj keď ideme do vyčerpania, ale aj ten CrossFit je pre mňa ešte pre jednu kolegyňu minimálne láska. Ale... Ako si sa k tomu dostala? Naozaj, že asi závisí od toho gymu, že keď tam máš trénerov, ktorí ti nevenujú veľa priestoru alebo pozornosti, tak to môže dopadnúť že dramatickejšie. A to teda kolega Rizman má zničený chrbát a on teda tvrdí, že z crossfitu. A keď ho rozprávam o tom, že kde trávim rána, tak je to... To neviem. To neviem, Dobre, že kam musíme chodil. zistiť. K nám nie. Ale len možno, že ako si sa k tomu dostala a čo ti vôbec, alebo že taká nejaká kalkagatia, ktorá je aj v Postbellum celkom prítomná, tak že prečo je možno podľa teba dôležitá a vôbec pre nejaké akože, že zdravé fungovanie v dnešnom svete? Mladých, ale aj starších ľudí. Je to v prvom rade, akože tam je viacero tých faktorov, ktoré za tým stoja. Aj to, že mi to odporúčili moji kamaráti, moji známi, ktorých si vážim. A konkrétne tento gym, že tam je naozaj, že kvalitní tréneri sú tam a tak ďalej a že tam je skvelá komunita ľudí, hlavne to. Že sú tam ľudia, ktorí sú mentálne približne na mojej úrovni. Ale mala som vždy taký nesplnený sen. Ja som totižto
celý svoj život presedela buď nad hrami, alebo teda nad knihami, alebo pri hrách. Moc som sa teda v živote nehýbala. Začala som mať aj trošku také, že obdobia, že keď už som nemala ani ten telocvik v škole, tak som sa už vôbec nehýbala, takže som začala aj priberať, bola som so sebou nespokojná. Potom napríklad v tej práci, ktorú som mala, som začala aj pociťovať, tam som zdvíhala veľmi ťažké prepravky s tovarom, alebo aj mäso a tak ďalej, a bolo to naozaj dosť náročné na môj chrbát, a celý čas som sa tak cítila, že veľmi sa mi vždy páčili silné ženy, akože silné, že naozaj, čo v dnešnej dobe, že podľa mňa každý povie, že to už vyzerá jak muž. Mne sa to vždy páčilo. Mne sa vždy páčilo, keď žena bola svalnatá, keď mala naozaj, že aj ruky, aj ramena, aj biceps. Chcela som tak vyzerať. Veľké nohy, silné nohy a tak ďalej. A ja som bola vždy proste malinká. Niekedy, že chudučka, niekedy, že skinny Oblúčka. fat, áno. Potom aj také bolo, hej, že som zrazu veľmi, veľmi pribrala. A tak som sa začala obhľadať nad tým, že ktorý šport, a tak som si hovorila, že snáď to nedopadne tak, že ja nikdy nebudem nič robiť. Že fakt, že pri tej škole to skončilo. Chýbalo mi to, vieš, do toho každodenného života. Ale nevydržala som nikde dlhšie než 2-3 mesiace. Skúšala som zumbu, skúšala som posilku. Nudilo ma to. Nudili ma také tie kruhové, vieš, že dneska si ideš dať vrchnú časť, potom spodnú, a odcvičkáš si to tam rýchlo. Ja som normálne trpela, keď som tam mala ísť. Vždy som sa na to vykašľala po 2 mesiacoch. No a zrazu som vyskúšala tento crossfit a tam zrazu som zistila, že tam je aj komunita, tam je aj súťaživosť, tam aj trpíš s tými ostatnými, máš sa o čom potom porozprávať s nimi. Kuse trpíš. No. Máš toto, že nemusíš ani prstom pohnúť, ty si to tam len akože odcvičíš, ale máš vymyslený kompletný programming na celý mesiac dopredu, máš class plan. Od prvej minúty to majú navrhnuté až do konca hodiny, že čo budeš robiť. Nemusíš sa zamýšľať nad tým, ty naozaj len ako taký blbeček, kúkaš na toho trénera, ukáže ti to ešte aj, čo máš robiť, drilluje s tebou tú techniku a potom si ideš dať to menúčko dňa, ten workout of the day, tam sa úplne akože zničíš a potom si spokojný. A potom ešte spoznáš strašne veľa superných ľudí. Mňa na tom baví inak, áno, všetko presne to, čo si povedala, a plus by som doplnila k tomu, že je tam strašne veľa srandy a humoru, ktorú akože, že je prinášaná aj tými trénermi a trénerkami, ale celkovo aj tou komunitou. Tá komunita, no. Čiže akože hej, asi že zdieľam tvoj pocit a že je to až taká, že závislosť v nejakom momente. Nemusí sa samozrejme že prejaviť u každého, ale tiež akože, že v tých dňoch, ktoré nie sú úplne že prázdne, ani v mojom, asi ani v tvojom prípade, že hľadáme neustále ako keby ten moment, aby sme tam vypadli a naozaj, že ja si myslím, že to veľmi výrazne pomáha k tomu, že v mojom prípade, že som sa nezbláznila za posledný rok. Tu to pomáha, na hlavu to aj pomáha, ako každý pohyb, ale mne to napríklad pomáha, že som oveľa odvážnejšia skúšať aj veci, na ktoré by som si nikdy netrúfala. V živote by som nešla splavovať divokú vodu, keby nebolo crossfitu. Nikdy by si ma nedostala na 8-hodinovú túru na veľkú chochulu, na hrebeňovku, lebo ja mám obrovský strach z výšok. Mne to odomklo aj takéto, že prirodzené sebavedomie, inak sa už aj na seba pozerám, aj čo sa týka krásy. Že vôbec neriešim nejaké akože špeky, alebo čo mi trčí brucho, alebo čo vôbec, lebo viem, čo dokážem. Viem, že proste, čo toto telo je schopné. Aj myslou, aj takým tým odhodlaním, konzistentnosťou, ale aj váhami, vieš. A napríklad teraz sa blíži taký jeden obľúbený workout, volá sa to, že MARF. Vtedy sa pripomínajú vojnoví veteráni. Ja si, Sandri, vieš, jak často pri tom, ako trpíme na tých workoutoch, alebo beháme niekde vonku a potom ideš dvíhať ťažké váhy na seba, si spomeniem, že a teraz si predstav, že niekto bol takto akože v tej polnej a mal možno, že guľku v boku. A teraz musel utekať a musel vydržať. A bežalo za ním, povedzme, že vlčiaci. A ty si tu trpíš a vňukáš, pričom to robíš len akože pre nejakú akože záležitosť ako hobby, ale niekto naozaj reálne kedysi trpel. A vieš, a plus ešte tá vec, že chcem byť fyzicky aktívna aj keď budem staršia.
Na to iba nadviažem, že súhlas, možno aj a snažíme sa presne aj tieto ako keby momenty pripomínať fyzickými aktivitami, ktoré robíme aj v Postbellum. Či už je to beh pre pamäť národa, kde sú aj také motivačné tabule, Presne, toto som aj že ocitovala. presne, Plnou. že ako my teraz iba symbolicky bežíme za tých, ktorí nestihli utiecť napríklad a za ich príbehy, ktoré chceme, aby poznalo čo najviac ľudí, ale rovnako je to memoriál stopami ukrývaných detí, kedy si pripomíname primárne príbeh Eliho Vaga a ďalšej jeho rodiny, ale ďalších ľudí, ktorí ako deti prežili druhú svetovú vojnu, ukrytí v horách a nevieme si to dnes predstaviť a ako keby odkrývame tú pamäť miesta tým, že fyzicky trpíme, alebo kráčame celý týždeň v kuse podobnou tráťou alebo cestou, áno, ako sa oni ukrývali. A to je že neporovnateľné s tým všetkým, čo sa odohralo a my si to len dnes možno veľmi takto akože metaforicky a symbolicky môžeme pripomenúť aj nejakým našim fyzickým vyčerpaním. To len možno máme, myslím, že 2 posledné miesta na memoriál stopami ukrývaných detí, ktorý bude od 16. do 23. júla tento rok. Ale tie sú už pre mňa a pre Tomáša. Tak. Ale určite budeme radi, ak budete sledovať našu púť opäť, lebo ju budeme zdieľať aj na sociálnych sieťach. Kade tade. A kedy sa ide? No 16. sa začína, 16. v nedeľu. júla. Áno, 16. júla. Počas memoriálu budú aj 3 podujatia. Otvárací a taký zatvárací koncert aj spolu s hostiami a potom uprostred týždňa bude takto natáčanie Sloboda nie je happy end s verejnosťou v Banskej Bystrici. Čiže to budeme zdieľať na všetkých našich sieťach. Ďakujem, Sandri, že sme si takto pokecali. Bolo to super, podľa mňa. Aj vtipne, aj vážne. Ďakujem aj všetkým vám, že ste nás sledovali alebo počúvali a budem rada, ak budete sledovať aj ďalej Sandru Svitakovú alebo Dejepis inak profil a ak budete sledovať aj našu prácu v Postbellum a ak sa rozhodnete nás aj podporiť v našej práci finančne. Ďakujem a pekný deň prajem.